Hoci má tesne pred 80-kou, neváhal a prijal pozvanie do relácie Inkognito aj v čase pandémie. Hosťom dnešnej časti bude legendárny Dušan Gruň. Povedali by ste si, že legendárny spevák si bude určite pospevovať aj doma a stále. Nie je tomu tak. Chcete vedieť prečo? Smík začne zavíjať a to už je potom moc. Dušan Gruň sa napriek tomu vôbec nenudí. Práce má vyše hlavy. Na záhrade mám roboty, kopu, nestíham. A ináč zase, keď nestíham, tak vyplňam si voľný čas nadávkami. Vy nadávate? Áno, ale tak jemne len. Ako? Alebo na čo? No takže, ako, no teraz mám to nenapadá. Tie jemné nadávky, tých je málo. Štúdio Inkognita navštívil ako tajný hosť v čase zúriacej pandémie. No pozvanie prijal, hoci ako sám tvrdí, musí si zvykať. Ťažko sa mi dýcha, človek sa zapotí, ale musí to byť, keď chceme žiť, tak musíme niečo vytrpieť. Tak radšej rúško, ako potom chore brúško. Tak, Erika Barkolová, televízia, joj. Topstar je tu aj zajtra, teší sa na vás Saša Hinková. Dovidenia.